Dobrý. Čaute vajčaci, vítajte v mojom prvom vlogu, ktorý bude o cestovaní, o jedle a o takýchto zážitkoch. Práve sme na ceste do Poľska. To je šialené. Čo ti dáva? Dvere otvírajú sa. A deň dobrý, Sibír môže fajčiť handry. Ty mám problém s laktózou, ale voda stojí veľmi za to. Máme tu takú jednu povinnú zástavku, keďže po ceste je Trenčín. Ideme do Remisu, neviem, či to poznáte. Je to naša obľúbená, dajme tomu, že reštaurácia bistro. A aby som vám ukázal ešte kameramana, Majko ideme tam testovať nejaký burgerík alebo nejaké mäsko si dáme fajnové. Takže ak budete mať cestu okolo Trenčína, tak sa sem určite zastavte, lebo... A keď nebudete mať, tak si ju spravte. Ono, keď sa na to pozriete, tak za ním by ste možno najprv nepovedali, ale tu je nejaké kvetinárstvo veľa, ale že tu bude také dobré bistro a taká dobrá kuchyňa, že na prvý pohľad to tak možno nevyzerá. Jak sa hovorí, netreba súdiť knihu podľa obalu a treba to určite vyskúšať. Dobre? Mega dobre. No ja musím byť na čaj šofér. Už nám došla takáto náloženka. Kapusnica, chlieb, robia tu takéto domáce batátové čipsy. Tatarákos. Poď Marian. Dobre? Neskutočne jemné to meso. Ale kvôli tomuto sme sem došli. Je to vidieť? Oh my goodness. Na taste test. No poď. To je šialené. Čo ti dáva? Tam tá hruška tam. Hej, to cíti? To tu máš normálne kus tam bol veľký. Mega dobre. Takosky. Už sme ich tu raz mali. Podľa mňa to bolo s iným mesom. Čašník s nami bojoval, ale my sme nezlomní. To je tak jemné. To meso je tak jemné, jak Kristiánova pleť. Už sme sa myslím, že dobre najedli, čo Majči Perfektné hovoríš? jedlo, ale ako vždy, boli sme tu minimálne 5 krát a viac a každý krát odchádzame najspokojnejší. Keby táto prevádzka je v Bratislave, tak verím tomu, že by to bola plnka od rána do večera. To určite. No ale ak sem budete mať cestu, tak si rozhodne dajte ten parohač, ten burger. Za mňa to bolo akože úplná topka. Majo hovorí, že tie takosky. Takže keď budete minimálne dvaja, tak si šupnite túto kombináciu a myslím si, že vás to veľmi poteší, lebo tá kombinácia toho jeleného mäsa a tej hrušky, ktorá bola v tom paroháči, to bola že za mňa úplná topka. Ale celkovo ten koncept je spravený tým, že oni majú všetko to mäso extrémne s fariem zobratých, že vôbec to není nejaká nákupka z Teska alebo od nieka, všetko je to kvalitné suroviny a keby vám nevyhovovalo jedlo, tak si môžete dať nejakú ipu s borovičkou. A tu si dáte šlofík a potom v kríkoch. V Trenčine, niekde na sídlisku. Dobre, jedeme dál. Fajnovúčko, znáky sú jak v zápche. Majko je hotový už. Majo, počkaj, mám pre teba jednu otázku teraz. Fakt. Že videl si niekedy bábetka... Počkaj, videl si niekedy bábetka holubov? Videl. Ale klameš. Videl. Nevidel, že to v živote nemohol vidieť. Videl. Vy ste videli niekedy, že maličké narodené holuby? Baby loop. Lebo ja vôbec ne. Že takto si tu spríjemňujeme cestu. Fakt, úprimne mi povedz. Úprimne som ho videl. Ale nevidel si to... Prečerom, pri avióne. Vrabec. Majo, práve sme za vodou. Konečne. Práve sme došli na hotel, ideme sa ubytovať v Poľsku, v Štírku, či jak sa to volá, Majo, tak sa to volá? Tak, presne. A
Som zvedavý na hotel, vyzerá to, že brutálne. Bardzo dobre, dobro došli, jedzeme obicovace. Dvere otwierają się. Dobro. To je tak veľký hotel, že dostali sme normálne takúto navigáciu. Brožúrku a normálne, že sa tu orientujeme, jak kedysi nebola navigácia. 50 plus. Zbierame kroky a snažíme sa tu zorientovať v tomto hoteli. Voltne kartu, to tu dokopem. Majko musí vyberať zloté, lebo chceme hrať Kristián je biliardík. chudobný. Lebo chceme hrať biliardík a nedá sa to hrať za eurá. Takže keď chcete vidieť kód, tak nech sa páči 4-0 Marian Redeky. Majko si vyberá večeru. Čo si dávaš? Vyberaj chili con carne. Takže vyzerá to tu fakt dobre, neviem čo si zoberiem, ale na oči už veľký výber všetkých takých maličkých halus. A typek doklada. Ale vyzerá to tu fakt dobre. Ja ani neviem čo to mám, ale toto vyzerá jak nejaké sushi, kreveta, nejaká avokádová tartaletka, to je nejaký pastrami sandwich, toto je tiež nejaké mäso, Segedin. a toto neviem čo je a Majo si dal ako prvý tanier. Toto je že vraj chili con carne, ale za mňa to vyzerá skôr ako musaka, lebo ja tam vidím zemiaky, alebo neviem, či to tak má byť celku. Rebra, tiež tenony, sandwich, sushi a bravčová, predpokladám krkovička a zdalo sa mi, že chrenová omačka. Ty kokos, kámo. Dobre? Ja, taká avokádo, také guacamole a strašne veľa cesnaku dáme. Takže nemôžeme sa dneska boskrovať. Toto vyzerá ako nejaké sushi alebo čo to je. Ale kokos je... Ale ja neviem, to je sír a není, že sushi. To je podľa mňa sír a je to nejaká tuňáková podľa mňa natierka a hore máš Kapari. kapari. To mám aj ja ináč. Dobre to? Hente tuňákové, to som dobre povedal. To je nejaká ryba. Takže strelíme si tento pastrami sandwich. Tak zresenem z toho. To viem, že mám aj ja. Sa to asi prejeme. Podľa mňa budeme chodiť iba že na raňajky a potom že na večeru. A cez ne budeme robiť iba kroky, aby sme to všetko spálili. Ďalší tanier a la Marian. Ala Marian, netuším, niečo smažené, Kristiánova tartaletka. Za mňa to vyzerá ako panenka, ale asi to bude úplne... To som mal ja, bolo to dobré, tá jahoda tam bola dosť dobrá. Hej? Aha. To kúkaš, no. Plné výrazné guacamole podľa mňa a je tam dosť cesnak, že? Je tam dosť cesnak. No. A dosť limetky, ale je to dobré. Je to dobré. Neviem, ale Stredoviek. Ale je tam dosť cítiť tú jahodu, je tam podľa mňa jahodový džem asi, že? Je to panenka. Je to kurácia panenka, dáčová. A chutí mi to jak od jedného takého známeho chalana z Instagramu, neviem či ho poznáte, ale sa že Kristián Mesaroš. On normálne naloží panenku do cesnaku a dajú do mikrovlnky na 30 sekúnd. Výborné. Proste idiot, nevadí. Ešte dobre dáme takéto tartaletkos. Že majú tu fakt zaujímavé veci. Pozrite sa na neho. To je obsluha toto. Po večeri sme si ešte šupli wellness, trošku sme si oddychli, patli sme nejakú výrivku, bazén a potom nás zmohla únava a išli sme spať. Majo, nebudú párky, poďme. Ja ti dám môj párek. Dobré ránko, je 8:00 a ne, asi 9 podľa mňa. Ideme na raňajky. Majko sa moc nevyspal, lebo ho v noci budili deti. Behali tam na chodbe. Podkem na rovnej zemi, ešte sme nerozospatí asi. Majú tu pekné obrazy. A ty kokos zas. No, ale ideme sa nájsť. Takže
Nájsť. Ideme sa nájsť. Ideme sa nájsť. Sme na raňajkách, zatiaľ to vyzerá na veľmi dobrý výber. Majko začína trošku zľahka, ale ja som si tam napálil asi milión šuniek, lebo tie milujem. Sladký chod musí byť. Majko, čo? To je barbar, ten Kristian. Ranná túra započala, i keď nevieme kam ideme. Obliekli sme sa tak, že na 20 minút a pôjdeme do auta a niekde na kávu do mesta, lebo je tu dosť zamračené. A my sme mestské deti. Pocitová teplota bola asi -13, úplne zamračené, všade hmla, tak sme sa rozhodli, že sa prejdeme len chvíľku okolo hotela a pôjdeme do mesta. No, nachádzame sa niekde v Bielsko-Biala a je tu Príjemných -48. fúka tu, poťahujeme tu nosom, hľadáme nejakú dobrú kaviareň, tak uvidíme, že aké to tam bude, potrebujeme sa zohrať, lebo katastrofa. Fakt, že Sibír môže fajčiť handriť. Borovička, rules. No, ideme dať tú kávičku niekde. Už sme ho našli, vyzerá to, že veľmi dobre. Kaviareň si ma získala hneď pri vstupe. Vôňa čerstvo pražených zrn, pokojná atmosféra a moderný industriálny interiér. Ideme mať koštovicu flat whiteiku s ovseným mlékom. Není to tu len tak, že jak dobre to vyzerá, ale fakt dobrá kavička, akože. Čiže uvidíš. Asi si to aj oni tu možno pražia, boh vie, čo to tam majú, ale je fakt, že perfektná. A Dzień dobrzy, jedno toto a jeden ten rožek. Jeden. Chceme ochutnať iba. Ďakujem. Určite? Ježišmaria, vážne? Dáme koštovicu, skúšame nejaké poľské pekárničky. To by mal byť nejaký slivkový rožek. Uvidíme. Čo hovoríš? Také vianočné pečivo. A do toho neviem, čo je. Čau. No, taká poľská chrumka. Ale okoštovali sme, ale nič moc. Trošku nás to zahrialo pri srdiečku, lebo veľmi milá pani bola, keďže si nechcela za to nič zobrať, aj keď sme ich chceli dať, ale sú tu milí ľudia. Majko, narazili sme na nejakú chatu. Tá cesta bola že katastrofálna. Tak uvidíme, či to jedlo bude za to stať. Cestou domov z Bielsko-Biala sme sa zastavili v takejto malej kolibke, kde sme si nechali všetko odporučiť a čakalo nás vlastne prekvapenie, lebo sme nevedeli, čo nám príde. Dostali sme oštiepok a nechali sme sa prekvapiť od sympatickej čašničky, tak máme všetko, čo nám doniesie, bude prekvapenie. Čiže mám problém s laktózou, ale to stojí veľmi za to. Milujem. Fakt dobre. Dostali sme po nejakú polevku. Je to nejaká klobásová, tuším. Toto je asi oškorkovaná natierka. Ok, fakt dobre. Máme koštovicu. Tam tu je aj vajíčko. Klobáska, mäso. Dosť naložené. Máme tu, že nejaký, ja som to pochopil, že guláš so zemiakovými plackami, ale nemá to takú gulášovú farbu. Je to jak sote z jedálne. Ale dobre vychutené. Ďalší kvart, neviem, jak to všetko zvládneme. Jaj, vajči. No takže cena za toto všetko, mali sme, že dve hlavné jedlá, dve v podstate predjedlá, jedna polievka a ten syr. A mali sme kávu, pivo a minerálku a došla a že ideme platiť. A mali sme zaplatiť, že prepočítala to na eura a že 35 eur. Ako... My si myslíme, že sa asi trošku o toto oklamala. No, lebo za toto všetko 35 eur
a jaké to bolo aj chutné, tak sme boli veľmi milo prekvapení. Výborné, to bolo asi zatiaľ najlepšie, čo sme sa za túto Hej. session najedli. Tie pyrohy za mňa boli úplná topka. Boli trošku iné ako u nás, že vlastne tam bol kotič so zemiakmi akéby zmixovaný. Hej, A v druhých bolo vlastne, že kapusta a to, čo tam bolo. Zelenina, no však akože aj my máme No. tie kapustové pyrohy, ale tieto s tým kotičom neviem či mám s tvarohom alebo s čím, okrem brinze. Ale fakt dobré jedlo, milá obsluha, pekná obsluha. Takže nechali sme 15 € tringel. No, dali sme im 50 €, lebo si to fakt zaslúžili. A veľmi milo sme ostali prekvapení. Čiže ak pojete náhodou okolo, dávam sem niekde do popisu, že ak sa to volalo a zastavte sa sem, je to tu fakt A skvelé. zoberte si buď bežky, alebo nejaký Jeep Grand Cherokee, ináč sem nevylezete. Mali sme trošku problém, ale dali sme to. Práve sme len tak zaparkovali, lebo je tu skokanský mostík, tak to... A však jak sa to má? Ideme to pozrieť. Je tu poľská televízia, tak sme zvedaví, jak to vyzerá. Halus. Vám to ukážem. Tu je domáci jazdec. Mateusz. 90,5 metra skoczył reprezentant Niemiec Robinson. Došli sme fándiť už na plochu. Je tu, že extrémna zima, ale vyzerá to mega. Prvýkrát to vidím naživo, pozrite sa na to. Koľko dal? 105 metrov. 105 metrov, akože extrém, tá koordinácia, ktorú musia mať aj vo vzduchu. Asi nás tu není ani počuť, ale klobúk dole. Ideme pozrieť miestne potraviny. Majko si chce kúpiť nejaké pivečko, tak uvidíme. Ja klasicky pozriem nejaké Ovocie. ne, nejaké proteínové výrobky, presne tak. A nikto tu není, podľa mňa je to tu jak po apokalypse, ale uvidíme, či sa nám tu podarí nájsť niečo zaujímavé. Proteínové pivo. Majú papita. Ale jaká? Majú je závislí na papite a majú tu papita donut. Pink edition. To do toho. Vyskúšaj to. A sme tady, našiel som nejaké poľské proteínové šmaky a vyzerá to zaujímavo. To čo je ty kokos? Super. Nejaká protein bar zero, berieme určite. Citrusové. Majko už je vo svojom. Áno. Bereš na testovačku? Asi, ale to asi z ich polského pivovaru. A tu máš nejaké. Môj tatko by tu bol jak v raji. Ne? Jožko, pozdravujeme. Jožko, pozdravujem. Opa! Keď sme sa vrátili, šupli sme ešte wellness po tom večeru, ale tu som vám už nenatáčal, ale bola vážne naložená. No, sme už po večeri a strašne sme sa najedli, ale asi to je nič počuť. Ráno konečne bolo trochu vidieť do tej doliny, potom sme išli na raňajky, ktoré vlastne boli naše posledné a dávajú tam takéto syry, to ako som odpadol z toho. No a čakala nás cesta domov. Máme trošku zimu. Majči, prosím ťa, napíš sa. Ty kokos. Že, dobre, ne? Ne? Náš prvý vlog je na konci. Dáme si takú rýchlu rekapituláciu, ale či sme sa zastavili v Epike v Žiline. Je tu veľmi pekné, útulné miesto. Dávame si flat whiteík na cestu domov a no čo? Začali sme vlastne remisom, ktorý opäť nesklamal, čiže keď budete mať zástavku alebo keď pôjdete okolo Trenčína, tak sa určite zastavte. Hotel skvelý v poľských Beskydách, naozaj odporúčam. Obrovský výber tých jedál, však my sme to tam úplne rozbombardovali, či už na raňajkách, teda konkrétne aspoň ja. Večere tiež skvelé. Dali sme jeden obed, bola to nejaká chata a vyskúšali sme tam nejaké také domáce alebo tradičné poľské
poľské jedlá, tie pyrohy boli vlastne, oni si to tam sami robia, tie boli fakt za mňa úplne že najlepšie. Aj tá placka s tým gulášom. A potom sme trošku sa poprechádzali v meste v Bielsko-Biela, kde sme si dali nejaký rožek a tak, čiže taký freestyle tento vlog, sami sa z toho musíme ponaučiť trošku, zistiť, čo nám vyhovuje a ako sa rozprávať s vami, alebo respektíve s tou kamerou. Budem určite rád za nejaký feedback, budem rád, keď mi tam hodíte odber, toto sa tuším hovorí vo vlogoch. Nejaký ten lajčik, keď tam pristane komentár, takže budeme radi. Určite sa vidíme pri ďalšom videu. Je to niečo nové. Chcem sa s vami takto viacej rozprávať alebo zdieľať naše také nejaké zážitky alebo čo všetko uvidíme, ochutnáme, zažijeme, spoznáme a tak ďalej. Na zdravíčko a Aves, Mária, ideme do Bratislavy.